Čo je? Toto som ešte nevidel. To je čo toto? Daj to v dopite! Boha, závodu sme 550 rúrny. 1500 korún! Kde by to kúpila? Na výško! A robia ti pitu to. To je jebe? To vás jebe? Daj to zapíte, aby ťa mater zabila! Dokemoň! No podri! Ježiš Maria, aha, čo je tu? A kto to vypal? A kto to vypal? To je čo toto? Nariško to je! Neexistuje! Ja im noci pod spálim zhoria! Skoda Favia Spirit. A kurva nemôžete lebiť! Tiny Toro. Jebeme jej Boha, už závidela, že budem tú praženicu žrať. A vidíš, že mi je na piču,